Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď miešajú svoje depreso. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie Joji. My sa zvykneme na tomto mieste ospravedlňovať za naše chyby a omily z minulých dielov a dnes sme to tak nejak rekapitulovali, že toho veľa nie je, ale mne to príde presa vtipné, že pôvodne sme tvrdili, že Jozef Migáš to bol však. Áno, že bol veľvyslancom v Kieve. Že bol veľvyslancom v Kieve, potom sme zistili, že teda nebol v Kieve a teraz vysvítlo, že bol aj v Kieve. Akurát dávno, niekedy v roku 94,95 tak som to stihol zabudnúť, takže... Tak, takže sa ospravedlňujeme, že sme sa ospravedlňovali e, za to, za čo sme sa ospravedlňovať nemuseli a inak asi dnes môžeme bez ospravedlnení prejsť na ja. <laughs> hlavnú tému včerajšieho dňa, veď vy to nakoniec máte rovno na titulke. Vlastne najslušnejšie vyzerajúci člen sme, alebo taký, že najpriateľnejšie on vyzeral kedysi Peter Kažimír, kým ešte tie smerácké vlády tak nejak fungovali. Bol taký najpožúvateľnejší pre všetkých, tak je vlastne prvý z takýchto špičiek smeru, kto je síce zatiaľ neprávoplatné, ale predsa len odsúdený za korupciu rozmýšľam, odkiaľ začať, môžem začať od toho, čo ty si spomenul, že on sa považoval za takého najstráviteľnejšieho. To dokonca ani nie je v rozpore s týmto, čo sa stalo podľa mňa, lebo veď mu prišili na pomery smeru a, a toho, čo predpokladáme, že sa tam Páchalo v podstate neškodnú až banálnu vec. On dokonca, podľa, ak som to dobre pochopil tú správu. Uh, podľa súdu a obžaloby ani nie, že prijímal úplatok, on ho vlastne len odovzdával. On ho ani nedával inrecem, ani nedával, to, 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 on to, vlastne bol len poslíčkom. To je na tom celom najtrápnejšie, že on bol vlastne iba poštár, ktorý odniesol uh, obálku s peniazmi. Mne to príde nesmierne vtipné a teraz hodnotiť ten trestný proces, že ten rozsudok je neprávoplatný, určite bude proces, lebo nesúhlasí s výsledkom ani prokurátor, ani Peter Kažimír. Ten, tentokrát to má presne ten typický politický aspekt, že Peter Kažimír je guvernér Národnej banky v tomto okamihu, ktorý je z podstaty svojho postavenia takmer neodvolateľný. Museli by ho právoplatne odsúdiť, vtedy by ho dokázali túto odvolať na lokálnej úrovni. Inak tým, že Slovenská národná banka dnes je súčasťou Európskej centrálnej banky, de facto ako keby ten guvernér, tak on je naozaj chránený na nejakej európskej inštitucionálnej úrovni, aby ho nemohla šikanovať nejaká domáca politická verchuška pri zmene režimu a podobne. Slúži to na ochranu guvernérov Národných bank a je to podľa mňa úplne že rozumný a pričetný nástroj. Len celý ten mechanizmus je nastavený tak, že vychádza z toho, že guvernérom Národnej banky sa môže stať niekto, kto má úplne nespochybniteľnú osobnú integritu. Čiže napríklad, keď na ňoho padne čo i len tieň, podozrenie a z akejkoľvek špinavosti, tak odstúpi. Nie preto, lebo sa on cíti vinný, ale preto, lebo chráni meno svojej inštitúcie a reputáciu svojej inštitúcie, ktorú zastupuje. No a Peter Kažimir veľmi jasne povedal, že on teda odstupovať nebude. Rozmýšľam, komu to vyčítať skôr, lebo... No tým, čo ho zvolili a oni sú produktom voľby občana, čiže za Petra Kažimíra si môžeme takto kolektívne všetci sami. Vidíš, takto kriticky by som to až e, nevnímal. Pozeral by som sa na, na to, čo sa deje teraz, totiž e, asi nikoho neprekvapilo, že v tom okamihu, keď sme sa dozvedeli, že Peter Kažimír bol odsudený, hoci, ako si e, to je dôležité poznamenať, neprávoplatne. Trestným rozkazom, čiže to je, treba možno vysvetliť, že tam ani neprebehol riadny proces, tým, že súdca sa pozrel do spisu. A on si vyhodnotil, že táto situácia je natoľka jasná, že to môže rozhodnúť naozaj od stola, že napíše rozsudok z dôvodního, odošlého prokurátorovi, odsúdenému a potom, keď chcú, tak to môžu rozporovať a trvať teda na riadnom procese, kde prebehne normálne riadne dokazovanie. A vidíš, predsa len, ty si hovoril, že, že k tomu procesu a, a takže vlastne ani nie je moc dobre sa vyjadrovať, ale predsa k tomu mám jednu poznámku. Mňa to opäť zarazilo, veď tu máme vysokého štátneho úradníka, ktorým vtedy bol ako minister financií, ktorý podielal na závažnom zločine z pozície naozaj exponovaného a vplyvného človeka a, a podielal sa na rozklade štátu a súd mu za to dá 100 tisícovú pokutu. To, to sa mi zdá, že vlastne v neporiadku. Opäť, že mám problém že s tým typom trestu, tak buď naozaj je z tohto viny a potom ten trest má byť podľa mňa oveľa vážnejší. No a alebo proste vinný nie nedá sa to preukázať a, a, a potom ho treba oslobodiť. Čiže v tomto zmysle ja vlastne veľmi kvitujem, že aj prokuratúra povedala, že toto nie je v poriadku, že to ako keby mi dáva nejakú mieru dôvery voči tej prokuratúre, že, že má naozaj ten a že to proste myslí vážne a, a že ten trest má byť naozajstný. Lebo podľa mňa naozaj za, za toto 100 tisícová pokuta, vlastne akákoľvek pokuta sa mi zdá proste veľmi neprimerane mierny trest, ak je tá vina preukázaná. Tu by som si zase tentokrát ja dovolil neúplne súhlasiť. Ja teda nemám vo všeobecnosti nejaký že zásadný názor na výšku trestov. Pre mňa v tom trestnom procese, pokiaľ nehovoríme o vražde, že niekto zabil človeka, lebo to sa už nedá nejakým spôsobom napraviť nikdy, alebo zmrzačiť človeka, ale pri týchto rôznych majetkových a iných e, zločinoch, tr prečinoch, e, ja si myslím, že najdôležitejšie je to, že obzvlášť pri verejne činných osobách, že ten proces prebehne, že sa ich vina preukáže, že všetci vieme, že to naozaj urobili. Toto je pre mňa kľúčové, že aký vysoký trest dostanú, mne osobne je ukradnuté. Úplne naozaj, či pôjdu do basy, nepojdú do basy, podmienečne, nepodmienečne, pokuta čokoľvek, je, je mi úplne ukradnuté aj ľudsky, aj ako občanovi. E, pre mňa by bolo dôležité, aby toto bolo naozaj úplne diskvalifikačné, že nádo smrti, že títo ľudia si už nikdy neškrtnú ve verejnom priestore, pretože to bude hrozná hamba všetci sa od nich odvrátia a nikto ich už nikdy nebude brať vážne. E, zvlášť keď tu hovoríme o tom, že on naozaj on nikoho nepodplatil v podstate, že nenechal niekoho, že dal som mu peniaze, aby som ja získal pre seba nejakú nenáležitú výhodu, myslím, že tak sa tomu hovorí v, práv, v právnickej terminológii, ani on neprijal peniaze, aby sa obohatil, aby niekomu tú výhodu poskytl, že v tom nastavení toho smeru, v ktorom on fungoval, a ktorému zrejme prišlo úplne prirodzenému, niekto povedal, že tu vezmi cash a daj ho Ferimu, tak ho zobral a odnesol ho Ferimu teda. E, on vnútorne ani nemusel mať pocit, že robí niečo zlé. Tak ako fajn, super, že ten súd mu povie, že no nie, nie, to, to, toto nie je dobrá vec, za toto dávame bac, bac po hlave. Ale teraz, že zavrieť doba si zahodiť kľúče, podľa mňa to vôbec nie je podstata veci. E, je mňa to... by mrzelo, keby neprebehol ten verejný proces. Pre, práve preto, lebo na tom verejnom procese sa to krásne pred očami verejnosti do detailov rozoberie a ukáže sa to. A to, preto by som... Ja bol veľmi nešťastný z toho, keby sa to vybavilo diskrétne trestným rozkazom, lebo ja mať takéto maslo na hlave, tak som naozaj ticho dúfam, budem dúfať, že, že, prokurátor sa uspokojí s rozsudkom, takže zaplatím tú pokutu, ktorá sa dňom, zahľadne, dňom zaplatenia sa ti zahladí vlastne ten trestný čin. Sa na teba ďalej hľadí, ako keby si bol netrestaný, ke, keď je to len finančná pokuta. A on, on, by bol úplne že vyškerený v pohodičke závodov, stalo by o to 100 tisíc eur, čo v prípade Petra Kažimíra je ako keby si podľa mňa ty, že zaplatil 100 eur pokuty. No, veď... Za nejakú dva prekročenie rýchlosti. Si mi to, ako keby si mi čítal myšlenky, akurát e, e, ja tými myšlenkami a úvahami som dospel k niečomu inému. Práve preto, podľa mňa, toto nemá byť len finančná pokuta, lebo potom to vyzerá, ve, ve, preč, ako by ťa to vlastne potom malo diskvalifikovať. na Všetci dosmrt. vedia. No, vedia, ale v skutočnosti je to také, ako vravíš. Že, že, dobre, je to že, ako keby že mnohokrát zlé parkovanie alebo veľa uh, porušení rýchlosti. Nie, podľa mňa, v tomto prípade má byť ten trest uh, oveľa prísnejší opäť zdôrazňujem, ak sa preukáže vina. To. A to nie je preto, že, ako ty, ty si sa to povedal, nejak, že krvavé oči, alebo že zavrieť ho niekam a zahodiť kľúč, to, to zase medzi pokutou a, a týmto existuje pomerne široké pole. A, a podľa mňa nie je dôležité to, že či on sa nejakým spôsobom obohatil, alebo že majetková trestná činnosť a podobne. Tam je dôležité pre mňa ako občana, že on sa z pozície človeka, ktorému sme zverili nejakú časť spravovania štátu, ktorý mal spravovať v našom mene, on podielal na jeho, na jeho likvidácii, zneužívaní. To je pre mňa ako občana taký závažný zločin, že to proste to nemôže prejsť pokutou a, a tým, že má niekto nejakú hambu. Toto ja považujem za ako to povedať, jednoducho niečo veľmi vážne, čo sa nesmie a čo musí byť zrejmé, že na, na naši občania a naša občina si toto jednoducho nenechá. Veď, veď aj ten súdca je súčasť toho štátu, ktorý tiež má spravovať a chrániť. Aj on je podľa mňa povinný povedať, že toto jednoducho nedopustíme, aby, aby strážca nášho spoločného domu ten e, dom niekde e, v noci potajme demoloval. Vieš, toto je proste že, o, oveľa závažnejší spôsob konania. No trestný zákon nepozná, pokiaľ viem, zločin rozkladania štátu. Existuje nejaké rozvracanie republiky, ale to je predsa len trochu niečo úplne iné a za toho teda ani nesúdia. Existuje niečo ako spoločenská závažnosť toho, ktorého trestného činu a ja si teda myslím, že keď sa dopúšťa korupčného konania člen vlády, má to oveľa väčšiu spoločenskú závažnosť, ako keď niekto donesie kačku kardiochirurgovi. Tam máme zhodu. E, tomuto rozumiem, len teda ja sa teším na ten proces práve preto, lebo vždy v priebehu procesu sa predkladajú všetky dôkazy, vyplaví sa veľa špiny na povrch a, a ak sa toho Peter Kažemir dopustil, tak si zaslúži, aby bol tou špinou kvalitne ohádzaný a keby bol nevinný, tak si zase zaslúži, aby sa mohol očistiť pred tým súdom. To je v konečnom dôsledku aj jeho právo. Čiže na jeho mieste by som tiež trval na procese zvlášť, keby som sa cítil, teda, tak, keby som sa cítil, cítil, nevinný, asi by som trval na procese, keby som bol vinný, rýchlo by som to zaplatil a všetky zvyšné peniaze, ktoré by mi zostali po zaplatení 100 tisíc eurovej pokuty, by som si pokojne užíval až do smrti, lebo predpokladám, navyše však on nepríde keď prestane byť aj guvernérom Národnej banky určite nepríde o všetky svoje príjmy. Lebo v konečnom dôsledku celkom šikovný podnikateľ ešte pred svojim vstupom do politiky mal tu povesť, že naozaj on vie narábať e, s peniazmi. Ako minister financií v konečnom dôsledku tiež nebol úplne na zahodenie. Keď sa pozriem na výkony niektorých jeho nástupcov, úplne bez pochyb. E, je to, len je to teda o to pikantnejšie, že on bol naozaj tá ten smer s ľudskou tvárou, ako keby. Tá, tá, áno, áno, ale vravím, že tam... Ten vlastne... krajší profil smeru a on, on to teda prvý schytal naplno a za celkom takú bizarnú vec, teda, že, že naozaj urobilo poštára. Podľa mňa to musí byť hrozne ponižujúce aj pre neho samotného. A čomu teda ja vyčítam možno ani nie je to, že tak, takto ľudský Uh, ne, Neospravedlňujem to. Uh, Ospravedlniť by som to asi nedokázal. Ale viem, viem ľudsky pochopiť, že v tom, čo dnes vieme o tom, ako tá vláda fungovala, že mu to prišlo takmer normálne. Že sa nad tým ani veľmi nezamyslel, ani naozaj on nemusel mať vnútorne autentický pocit, že sa dopúšťa niečoho zlého, lebo na jeho prsty sa z tých peňazí nenalepil ani cent. On, on vedel, že tam sú nejakým spôsobom rozdané karty, niekto mu povedal, že toto sú ferího prachy, tu prosím ťa, tu, je, tu sú vigelitke, vezmi, daj mu ich, tak on ich zobral a dal mu ich. Čo mu nedokážem ani ľudsky rozumieť, že on naozaj v pozícii guvernéra Národnej banky, kde on práve teraz rokuje so svojimi partnermi v zahraničí na vysokej úrovni, že, že sa nehambie, že, že, že z toho nemá blbý pocit a že on, že on nemá ten pocit, že nie pre seba, ale pre tú inštitúciu, ktorú zastupuje, by bolo naozaj dobré, keby povedal, že OK, tak nech to teda vezme niekto iný a ja budem robiť niečo iné. Zvlášť keď vieme, že on naozaj nie je odkazaný na plat guvernéra Národnej banky. Určite je to veľmi príjemný plat, je to, je to asi dobrý pocit byť guvernérom Národnej banky, ale dá sa žiť aj inak a on neskončí pod mostom SMP v Papundeklovej škatuli. No, toto som mal presne na mysli, keď som hovoril, že neviem, komu to mám vyčítať vyčítať skôr a, a to som mal na mysli tú situáciu, v ktorej teraz je Peter Kažimi. Samozrejme, v prvom rade je to on, ktorý možno je mu to blbe, ale jednoducho si to vyhodnotil tak, že z nejakých dôvodov odstupovať nebude, napríklad preto, že by to mohol niekto interpretovať ako priznanie viny. A tu prechádzam na ostatných politikov na scéne, osobitne tých opozičných, ktorí si nenechali ujsť príležitosť, aby začali kričať o, o skorumpovanom smere a ako sa to ukazuje, a, a, a zločincovi a, a neviem čo. S čím môžem vnútorne akože, myslieť si niečo podobné ako oni, ale oni sú v nejakej inej situácii a oni by tiež rovnako ako Peter Kažimír mali myslieť v prvom rade nie na svoj osobný, stranický a, a iný politický prospech, ale na blaho štátu a tejto inštitúcie. Čiže ja by som si to v nejakom ideálnom svete, tak, tak, takom možno trochu naivnom, ja, ja, ako hovorí kamarát, občas nosím vo Vrecku taký ten kryštál dobromyselnosti, tak si predstavujem, že by povedali aj opoziční, aj koaliční, že tí koaliční politici napríklad, že my chceme veriť, že občan Peter Kažimír je nevinný, dúfame, že svoju nevinu preukáže pred súdom, napokon prečo by sme si mali želať, aby, aby, aby ľudia na najvyšších poschodiach štátu páchali trestnú činnosť, my si želáme, aby ju nepáchali, preto si aj želáme, aby Peter Kažimír očistil svoje meno, ale v tejto chvíli je to pre inštitúciu skrátka škodlivé, my jeho odstúpenie nebudeme vnímať ako priznanie viny, my sa na neho dívame ako na nevinného a otvárame, a keďže nás zaujíma Bláho štátu a tejto inštitúcie, sme okamžite pripravení, aj preto napríklad, že, že vláda nemá dôveru, je, je proste rozbúraný ten parlament, tak ponúkame všetkým, aspoň ako tak demokratickým e, poslancom parlamentu a parlamentným stranám priestor na rokovanie o čo najlepšom nástupcovi Petra Kažimíra, tak, aby na ňom nebolo napríklad žiadne podozrenie, aby bol nespochybniteľný odborník a, a celá republika sa mohla tešiť z toho, že budeme mať kvalifikovaného a, a, guvernéra centrálnej banky. Čo je na tomto problematické v skutočnosti? Že mne sa to zdá čo je na, na tom také ťažké? Že... Mne by to prišlo úplne prirodzené, mne by dokonca prišlo prirodzené, aj keby e, povedali, že e, veria v, v, v to, že Peter Kažmiro očisti svoje meno, veď ako, keď potom súd rozhodne inak, tak povedia, že sme tým hrozne sklamaní. Ale stále by chránili meno inštitúcie, Vieš, ale aj, na vonok by to vyzeralo, že veď nikto si medzi tými politickými špičkami nemyslí, že on to naozaj urobil. Je to nepríjemná situácia, ale môže sa stať kdekoľvek. Lebo keď chcem, aby tam nebol tým guvernérom a, a nepoškvrňoval povesť centrálnej banky, tak sa mu snažím nájsť proste dvere, to, ako priestor mu vytvoriť na to, aby odtiaľ napríklad mohol odísť nejako, nejako dôstojne. Veď prečo budem na ňoho hulákať a nadávať, že, že vypadne tí skorumpovaní zlodeji? Lebo mne sa zdá, že tomu ako príliš nepomôžem. Chápem to u pána Šeligu lebo on tiež bol medzi zástupom ľudí, ktorí vyzvali pána Kažimíra na odstúpenie, lebo rozumiem, že, že pán Šeliga už vidí proste uvoľnenú funkciu a tým pádom priestor na to, aby, aby sa k nejakej dostal aj on. A to sme sa ešte nedostali neviem, ja že sme sa zavezovali, že ho menom už nespomenieme, k nádejnému auditorovi. Podľa mňa on tiež... On by z neho bol, bol skvelý guvernér Národnej banky. Podľa mňa banky. videl peniaze, vie, na čo slúžia peniaze. Vie spočítať, koľko má v peňaženke, Určite platí hypotéku, takže videl niekedy úrok. Má bankový účet, jasné. Kvalifiko plne kvalifikovaný. No, hovorí sa dneska už modernejšie osobitne kvalifikovaný. ale veď aj preto, aby sme sa uchránili takéhoto osudu, tak tak som zdôrazňoval mne inak to, napadu, že mali by, mne inak prepač, Napadol to, Richard Sulík ako ideálny kandidát. Chcel som povedať, že práve preto, aby sme sa uchránili týchto scenárov, tak tak som zámerne spomenul diskusiu na širokom parlamentnom fóre, aby čo najviac strán a poslancov našlo zhodu na, nejakých, na nejakom mene, čo ja, ja chcem pevne veriť, teda, že tie najhoršie by sme škrtli. Richard Sulík ako guvernej centrálnej banky, to, to ma zaujalo. A to by možno bolo horšie ako Richard Sulík ako predseda koaličnej strany to by, no, mohlo by to byť potenciálne nebezpečnejšie hlavne. No ak... to by bolo ale, že nebezpečnejšie pre celú eurozónu. To, to neviem, či toto by sme nemali e, vystrihnúť. Toto sme nemali vysloviť na hlas, hej. No, lebo naozaj, predstav si, že čo on by tam rozprával. Pamätáš si, keď bol e, predseda parlamentu a bola proste kríza eurozóny, vlastne tá prvá e, s Gréckom. A on vlastne začal rozprávať, že pripravujeme sa na scénáre rozpadu eurozóny, že tlačenia nových peňazí a tak, čo, čo boli všetci úplne vydesení, ale jemu sa to zdalo normálne a oni mu povedali, že aj keby, aj keby niečo také malo byť reálne a mali by sme to robiť, ale že v zákulisí o tom nemôžeš rozprávať. Tak si predstav, čo on by rozprával, keby prišiel proste z rokovaní rady guvernérov, čo by sa tam dozvedel, čo on by vytrúbil a ako by na to reagovalo asi tak tvoje akciové portfólio. Dobre, že nemám žiadne akciové portfólio, ale keby som nejaké mal, asi by sa otriasalo v základoch, tomuto rozumiem. Ale minimálne Richard Sulík by si určite mohol myslieť, že by bol z neho skvelý uh, guvernér Národnej o tom vôbec banky. Uh, Našťastie by si to nemyslel ani Robert Fico, asi ani Peter Pellegrini. Edward Heger možno, ale Igor Matovič je... Igor Matovič by si to určite nemyslel, pretože Igor Matovič vie, že jediným dobrým kandidátom na guvernéra Národnej banky je on. Pretože už bol aj ministrom financií a on tomu rozumie. Vidíš, takže našťastie ani Igor Matovič... E, Kandidátov nemude... máme dosť, len ten Peter Kažimir by si mal uvedomiť, že treba uvoľniť miesto. A teraz si tak rozmýšľam, že ešte nech zostane nech zostane. Radšej ra, tá hamba medzinárodná, radšej táto medzinárodná hamba, ktorú poznáme, ako všetky tie potenciálne, ktoré by nás mohli čakať. Súhlasím, že špeciálne v tomto rozbitom parlamente by z toho mohlo vypadnúť naozaj hocičo. Vieš, že tak to možno, že by bolo najrozumnejšie, keby povedali, že toto má byť úloha pre následujúci parlament, lebo tento dosluhuje. Veď nie, že by strátil legitimitu, to, to nie, ale, ale je také turbulentné obdobie a, a neexistujúca v zásade koalícia, že tento typ závažného rozhodnutia by sa asi malo robiť na trochu štruktúrovanejšom fóre, lebo teraz je to proste rozbité. Ja si viem aj predstaviť, že oni by vlastne aj s Republikou, s Kotlebom by sa našla, vieš, skolárov nejaká čudná väčšina a, a, a nechcem ani, ani myslieť na to, koho by oni vedeli nájsť. A vlastne on, ten Peter Kažimír, keby sme ho brali naozaj, že to je ako keby reprezentant Slovenskej republiky v Európskej centrálnej banke, že naozaj primárne dnes toto je jeho funkcia, pretože národné banky na národnej úrovni už nerobia. A žiadnu nejakú, robia nejakú bankovú reguláciu a tieto veci a už nerobia nejakú že menovú politiku, keď, keďže máme euro. Čiže naozaj on má najväčšiu váhu práve tam, kde sa spolu rozhoduje o eure, tak on je vlastne veľmi reprezentatívnym reprezentantom Slovenskej republiky práve od toho okamihu, keď súd nepravoplatne rozhodol trestným rozkazom, že je teda vinný z korupcie. A ty hovoríš teda, že úplne vážne, že radšej nech neodstupuje, alebo to je z nejakou no keď som mierou si... irónie? Je, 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 tam veľká miera irónie, ale naozaj, keď si predstavujem, že kto by mohli byť potenciálni kandidáti na jeho uvoľnené miesto, Našťastie je tu slušná šanca, že by sa nám eliminovali. Ale naozaj predstav si, že kto každý by sa mohol ocitnúť v hre a to si povie, že teda radšej... To tam môže zostať aj ten každý mír. Akože horšie to už nebude. Ja chcem si nakresliť pekné scenáre a rozumné, lebo je, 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 našu republiku, akú... Je, no, nie je najkrajšia, ale je naša a, a mám ju rád. Takže viem si aj predstaviť, že napríklad aj Peter možno, že by mohol iniciovať tieto typy rozhovorov, že áno, som pripravený odstúpiť, ale vnímam aj riziko, koho vy ozembuchovia ste schopní tam zvoliť. A keďže mi na tej inštitúcii záleží, chcem, aby to bol lepší kandidát, ako som bol ja. To sa tak pekne rozpráva, nie? A, a dokonca mám tu aj meno, ktoré podľa mňa na ňom môže byť široká zhoda, že je to naozaj odborník má pri najmenšom kvalifikáciu v tom, že bol to doteraz viceguverné centrálnej banky. A čo sa dá zle povedať o Ľudovitovi Odorovi? Už som chcel vysloviť jeho meno náhlas. áno, Ľudovit Odor by mohol byť podľa mňa skvelý guverné Národnej banky a preto sa obávam, že sa ním nestane. Hovorím, ja chcem kresliť pekný scenár a toto si vlastne viem predstaviť, že najprv sa v tomto zmysle porozpráva na ňom Peter, by mohla byť kaži, široká politická zhoda presne tak presne tak že najprv sa porozpráva treba s predsedom vlády s pani prezidentkou potom by sa vytvoril priestor na na širšie politické rokovania a keby v parlamente Hovorím, ten parlament je rozbitý, takže vnímam ho v nejakej miere, že má menšie právo rozhodovať o týchto veciach, ale keby sa tam našlo, že 100 plus hlasov, to znamená naozaj široká zhoda všetkých mainstreamových alebo drvuje väčšiny všetkých mainstreamových strán, tak potom by som povedal, že prečo nie a ten ľudový odor nech sa páči, nech ním je. Podľa mňa tak do týždňa až dvoch by sa to dalo stihnúť aj s vymenovaním pani prezidentkou pokiaľ by teda bol Peter Kažimír ochotný chrániť meno inštitúcie a nie svoje osobné záujmy. Dobre teda... Túto krízu sme vyriešili, môžem krízi, môžeme, môžeme, pristúpiť k ďalšej kríze, ktorá sama o sebe skutočne nie je zábavná. To sú tie uniknuté, prísne tajné dokumenty z Pentagonu, z amerického ministerstva obrany, ktoré unikli na internety a okrem toho teda, že pomerne odhaľujú stav ukrajinskej armády a nejaké možno operačné plány a podobné veci. Ťažko povedať, aké napáchali vojenské škody. Vyzerá to tak, že nie je značné. Väčší problém je, že asi veľmi naštrbili dôveru spojencov k spojeným štátom ako takým. A možno ani nie v tej rovine, že fú, teraz vám unikli naše hrozné tajomstva, alebo že fúj, vy špiny, vy ste nás odpočúvali, lebo s tým sa ráta. Však všetci odpočúvajú všetky, Ke keď môžu teda. Ale skôr teda to, že ako ste schopní vôbec chrániť tie informácie, ktoré vám my odovzdáme v dobrej viere, že už kde by ich mohli chrániť lepšie ako v Spojených štátoch a potom, čo keby teda aspoň FBI, ale v podstate potom, čo novinári vypátrali páchateľa, Uh, Asi sme čítali ten istý článok vo Washington Post, predpokladám. Ja som ho čítal v New York Times, lebo ja som predsa, vieš, ty si ten konzervatívnejší a ja som ten... Uh, mne no, nadávajú po, do po, liberálov. Uh, príde mi to bizarné, ale áno, ja som tu za liberála, takže ja čítam uh, aj New York Times. A boli to práve reportéry Timesu, ktorí sa tam už, akože, už, stáli pred jeho domom a už sa rozprávali s jeho rodičmi a potom že hodinu a pol na to teda dokvitli aj e, ťažko ozbrojení chlapci z FBI, aby chala nás balili a teda prísne tajné dokumenty e, najrôznejších amerických spravodajských služieb, líkol na internet e, 21-ročný príslušník e, Massachusettskej národnej gardy, ktorý ich dokonca ani nelíkol s nejakým zlým úmyslom, on sa nimi chcel Chvastal. povyťahovať pred svojimi kamarátmi v četovacej skupine na Discorde, aby ukázal, že on je teda ten čávok, ktorý naozaj vie, ako vyzerá vojna. To toto je tak neuveriteľne bizarný príbeh, že on vlastne ako keby, že stojí za zmienku. Ak sa nemýlim, ale ono to trvalo vlastne že týždne až mesiace, nie? Že on tam postupne zverejňoval. Kým si, vlastne, kým si nevšimli nejakí rúsky hovoriaci ľudia, že tie dokumenty kolujú po internetoch a nezačali ich rozmazávať po rúskom telegrame, lebo však z toho mali samozrejme náramnú srandu, tak si to doma v Spojených štátoch nevšimol nikto. A potom ho, teda skutočne ho vypátrali novinári, e, nie, nie americké na to určené, nie, nie práve lancná zle vycvičené špeciálne orgány. E, aj keď mne sa páčilo, že v Times tak e, e, veľmi Láskavo napísali, že už, že už sa k nemu blížili a už sa okolo neho sťahovala slúčka, keď teda zistili, že, že tí reportéry ho odhalili, tak museli konať rýchlejšie. Dá sa to interpretovať aj takto. V skutočnosti si myslím, že keby padol tam na kohokoľvek že tieň podozrenia, tak ho momentálne zbalia a, a on sa už prizná. No, 21-ročného sopláka čaká pravdepodobne dlhý a smutný život v nejakom americkom väzenskom zariadení s maximálnym stupňom ostrahy a to teda až kým ho odtiaľ nevyniesú nohami napred po tom, čo spokojne zomrie na starobu, lebo veď čo sa ti už v takej base môže stať okrem toho, že zostaneš. Pre mňa je toto obzvlášť zábavné z pohľadu všetkých tých konšpiračných teórií, vieš, že ako tu uh, ako toria, temné, tie, mocnosti z pozadia a hlavne tí Američania, ako tu ťahajú za všetky tie motúziky a ako sofistikovane ovládajú celú planétu a stačí jeden 21-ročný cicino z Massachusettskej národnej gardy, ktorý je tam v podstate ešte stále de facto v tréningu pre, síce pre nejakú spravodajskú zložku, on bol technik, hej, že sa komunikačné no, takže mu to teda no, A líkne, že top secret najstra, najprísnejšie strážené tajomstva amerického ministerstva obrany, tak ako sorry, ale e, Nemyslím si naozaj, že inštitúcie s týmto stupňom ochrany svojich najtemnejších tajomstiev naozaj dokážu ťahať za akékoľvek nitky. Aspoň nie tak, aby to fungovalo. Tak možno, že dokážu a občas príde k nejakým zlyhaniam, ako je toto. To hovorím teda s iróniou naozaj. Ja, ja, si ja toto ne, odhalilo hlavne, že ten systém bol tak, teda je tak katastrofálne zle nastavený, že tam sa naozaj sa odhaduje, že existujú že tisíce ľudí, ktorí sice nemajú žiaden dôvod byť v kontakte s, s týmito tajnými, s akýmikoľvek tajnými dokumentmi a majú prístup úplne ku všetkým v rámci armády, pretože majú previerku a tým pádom sa môžu dívať na čokoľvek. Toto ja si neodvážam žiadnym spôsobom hodnotiť len úplne to aj ja, laický, to som asi... si tam prečítal v tých Timesoch, kde Háberim... sa k tomu už vyjadrovali odborníci, že v práve v tých spravodajských zložkách stále funguje ten princíp need to know, že sa môžeš dozvedieť len to, čo vedieť potrebuješ pre svoju prácu, ale že armáda si povedala, že to nie je dobré, lebo potom sa možno ľudia nedozvedia niečo, čo by predsa len vedieť mali pre svoje rozhodovanie, lebo niekto to niekedy niekde zle vyhodnotil a že tam teda akože naozaj všetci majú prístup ku všetkému. Problém je, že aj ku všetkému aj z tých ostatných agentúr. Chcel som povedať, že, že úplne laicky ja si vnímam problém v tom, lebo veď ako si povedal, to bol technický pracovník, že keď tie informácie niekade prúdia, tak to proste prírodzene vytvára riziko toho, že ľudia, ktorí obsluhujú to prúdenie, tak môžu do tej rúry načerieť a niečo odtiaľ vyťahnuť. Ale to hovorím len úplne lajcky. Mňa na tých materiáloch zaujala skôr, keď sa na to pozriem obsahovo, tak tá americká skepsa, čo sa týka potenciálu údajnej, chystanej a, a tak podobne ukrajinskej ofenzívy, tak je, a, ak to tam naozaj tak autenticky je v tých materiáloch, no tak dúfam, že sa mília podobne dramaticky, ako sa mílili v prípade hodnotenia pripravenosti na jednej strane ruskej a na druhej strane ukrajinskej armády, keď sa začala tá invázia, ale to naozaj... To sa dozvieme. Proste. Toto, teraz budú tie materiály zneužívané asi jednou aj druhou stranou, najmä asi tou ruskou, lebo tá už mala možnosť ich všelijakým spo na jednej strane čerpať z toho nejaké informácie, na druhej strane to upravovať a použiť to ako propagandistickú zbraň. No, takže aké tu bude mať efekty to vlastne teraz ťažko hodnotiť. Pre mňa z toho vyplývalo len to, že by som už mal akékoľvek výhrady e, ku kvalite fungovania Slovenského národného bezpečnostného úradu. E, v zásade vieš, MBUSR 123 ako prístupové heslo, keď ich hekli. Pamätám si. Nie sú na tom o toľko horšie vlastne ako najprestížnejšie spravodajské inštitúcie sveta do Spojených štátov amerických, keď 21-ročný pajac, ktorý chce imponovať svojim kamarátom v četovacej skupine, kde sa zliezali hráči nejakej počítačovej online hry, aby naozaj aby na nich urobil dojem, tak tam vykotil, že vyše 300 strán prísne tajných dokumentov. A... On sám bol najviac prekvapený, že potom jeden z tých ďalších, ktorý tam chodil, nejaký 17-ročný tínedžer, že on zase chcel urobiť dojem niekde inde na nejakom inom četovacom fóre, tak ich tam začal vynášať a odtiaľ sa to potom šírilo ďalej. Ja si predstav, že by si si toto vymyslel ako filmový scenár, tak ťa s tým každý producent pošle do hája, lebo je neuveriteľný. Ako a... sa vezme? Tu na, to je podľa mňa trochu zlomyselné to porovnanie s NBU. chápem, e, že je to do istej miery v týblomu. My nevieme, v akej miere je, je toto zlyhanie systémové a do akej miery je to proste, že jednorazová záležitosť, ne, ktorá sa nikdy, prepač, dopoviem to, ktorá sa nikdy e, nedá akože úplne eliminovať, že ti nikdy nič neunikne, že tie poistky budú 100%. Takže nevieme, do akej miery toto je prejav že systému, podľa teba vieme. Uh, vieme. Ja som strávil dnes dlhú noc uh, na miesto písania čítaním, lebo toto sa tak vyplavilo niekedy večer. Čiže uh, na, naozaj som tomu venoval veľa času. A vtipné je, že tam po Edwardovi Snowdenovi nastavili veľmi, veľmi prísne pravidlá na to, že akým spôsobom môžeš elektronicky pristupovať k dátam a, a vy, vynášať tie dáta elektronicky. Ale on to vytlačil na papier. Lebo s tým nie je problém. Takže toto je na, naozaj MBUSR 123. Všetci zabudli na starý dobrý papier. Ale vidíš, no tak. <laughs> Je to samozrejme vtipné, ale tak je menej škody nápach a teraz keď chcem byť trochu advokátom Diabla, čiže americkej spravodajskej komunity, menej škôd napach, keď odtiaľ vyniesieš 300 vytlačených strán, ako keby si odtiaľ proste na jednom USB kľúči alebo na akom zariadení proste odniesol stovky a tisícky gigabajtov dát, hej, takže v tomto zmysle to, to v nejakom smere funguje, ale tu už sa ja neodvážujem teda naozaj hodnotiť bezpečnostné protokoly amerických tajných služieb. nech si to hodnotia, ale oni každopádne dôvera v to, že dokážu ochrániť akúkoľvek informáciu, ktorú im poskytujú napríklad ich partneri z iných členských krajín na to, bude teraz veľmi, veľmi otrasená. Práve preto, že sa to týka armády. Oni pravdepodobne budú musieť vôbec prehodnotiť to, že národná garda, aký má mať prístup do informačných systémov, federálnej armády a, a, a armáda do informačných systémov, nearmádnych spravodajských zložiek a tak ďalej. Čiže myslím si, že to spôsobí celkom solidný vnútorný konflikt v rôznych amerických inštitúciách a nebude to určite nám nejak pomáhať, alebo teda ne, ne, nebude to v prospech západného sveta. A, a stačil na to jeden 21-ročný imbecil. Toto sa dá použiť ako istý typ oslieho mostíka. Nie 21-ročný, ale to iné slovo, ktoré si použil. Pretože... To by som ale nikdy nepoužil samozrejme na nikoho z našich poslancov. To je len ako dopredu disclaimer. To, to, to je tvoje tvrdenie, lebo ja viem, čo tu máme ďalej poznačené. M mám to aj ja, o poznačené, sa ja Pretože istý občan a poslanec mal naozaj plodný týždeň alebo neviem aký čas to tvoril do médií sa dostala v prvom rade správa o jeho ambícii chrániť občanov pred škodlivým to jest pornografickým obsahom ono to dostalo takú marketingovú nálepku že teda budeme môcť pornografický obsah konzumovať až po po tom čo si vyžiadame notársky až si to vyžiadame notársky overeným podpisom. Ono to nie je celkom tak. Tomu... E, tačka, ja, len... Čo je to porno? Je... Aha, skúsim ti to, aby som ťa nešokoval. Mm. Myslím si, že pornografia z definície, tá, tak ako s tým narába slovenský právny poriadok, je je materiál, ktorého, keď na to pôjdeme etymologicky, ktorého cieľom je vyvolať u diváka sexuálne vzrušenie a dosahuje sa to, a teraz bavíme sa o audiovizuálnych dielach, dosahuje sa to zobrazovaním explicitného sexuálneho aktu zvyčajne s rozdráždenými orgánmi, ktoré vytvárajú všetky telesné sekréty, no a, a tých pohybov a tak. To je pornografia. Aby sme si to zase nemýlili akože uh, s erotickými filmami Lebo a podobne. My, hej... my, dobrí katolíci, my nevieme. Rozumiem, čo, preto som ti vysvetlil. Čo to je? Aj, aj občan Čepček sa najprv zrejme musel poučiť, aby vedel nie, niekedy sa dozvedel, a on sa že, niečo také, dozvedel že niečo také existuje. Že niečo také existuje a že sa to vysiela v televízii. Takže a, to som chcel povedať, že ten jeho návrh na, na, to, aby sme to mohli konzumovať až, po, až s notársky overeným podpisom, tak sa týka, a teraz si môžu všetci vydýchnuť, týka sa to len televízii vysielanej pornografie. Čo neviem, koľko ľudí na Slovensku konzumuje pornografiu cez televízne vysielanie, ale mnoho ich nebude. Opravne, netýka sa to len televízii. To bolo, poskytovateľia internetu by mali byť povinní blokovať pornografický obsah a mali by ti ho uvoľniť len vtedy, pokiaľ predloží Žiadosť, ktorú overil notár, že si ju naozaj predložil ty a že si starší ako 18 Počkaj, rokov. Toto sa schválne pozriem, ale ja som si ten zákon čítal a aj dôvodovku a z toho som naozaj pochopil, že áno, máš pravdu, že týka sa to v nejakej miere internetu, ale to, to sú, že prevádzkovateľia verejných uh, Wi-Fi majú tam že povinnosť blokovať... Uh, pornografický obsah a, a potom vysielatelia v televízii. Mne, mne sa naozaj zdá, že toto s poskytovateľmi internetu nesúvisí a teraz sa už musíme asi aj obaja ospravedlniť, lebo ja, ja, ja tu neviem, ako že ja som si tiež teraz do k tomu všetko. To, čo som ja zachytil sa teda týkalo aj poskytovateľov internetu. Čo je... Veď ono sa tu dá samozrejme. Nie, nie, nie je to nejak zvlášť veľký problém, že zablokovať nejaké konkrétne adresy, že keď odošleš požiadavku svojmu poskytovateľovi internetu, tak ti to zablokuje, že na tento server ťa nepustím. A preto neposielaš ty požiadavky svojmu poskytovateľovi internetu na nič, čo ty chceš naozaj prezerať na internete. Nech je to čokoľvek, a nehovorím teraz oporne, lebo jeho do toho nič nie je. Čiže pokiaľ nežiješ v 20. storočí, tak máš pustenú permanentne v počítači, v telefóne nejakú VPN službu, Virtual Private Network, čiže virtuálna súkromná sieť. A ty svojmu poskytovateľovi povieš, že poprosím ťa, pripoj ma na moju súkromnú virtuálnu sieť a že z nej odchádzajú tie požiadavky ďalej. Čiže on vôbec nevie, čo ty prezeráš. On iba vie, že používaš VPN-ku. Lebo uh, poslanci z Čepčeka hneď obvinili, že samozrejme ironicky, že pravdepodobne za ním stojí notárska lobby, pretože nejaké, že 2-3 milióny občanov sa postavia do radu, aby si prišli pre svoju povolenku na prezeranie porna. Ja by som za týmto šípil skôr poskytovateľov VPN, lebo na Slovensku to možno nevyužíva až tak veľa ľudí. Keď chceš naozaj kvalitnú vpn treba za ňu zaplatiť mesačne nejakých pár drobných 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 eur podľa toho, ktorá je aká a na Slovensku to možno až tak nefičí medzi ľuďmi, tak toto by bol spôsob, ako ich tomu dokopať. To by asi bol, ale podľa mňa tu by, bavíme sa veľmi teoreticky, ten zákon samozrejme nejako neprejde, ešte stále si myslím, že takéto absurdity neprechádzajú. No, Hovorím, myslím, podľa toho, za čo by ho bolo ochotný vymeniť. Ja, ja si myslím, že diskutujeme akademicky a toto by muselo naraziť na ústavné limity. To je naozaj že, že veľmi drakonický e, zásah do, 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 do občianských slobôd. To si štát, pri, pri retransmisii a televíznom vysielaní tam tomu vieme rozumieť. To je regulovaný priestor, akože ochrana mláde, že tam máš naozaj regule čo, kedy, a, ako môžeš vysielať. Napríklad tie pornografické kanály musia byť vždy nejakým spôsobom e, zakódované, zablokované, aby akože, e, naši potomkovia sa k tomu nemohli e, nechtiac dostať. Ale toto ide oveľa, oveľa ďalej a to je jednoducho... Ak by sa našli tí odvážliúci, ktorí by to podali na ústavný súd a, a prezradili by na seba, že chcú chrániť aj, aj tento typ občianských slobôd, tak by to ústavný súd musel hodiť do kotla, lebo to je... To je na... Ak je to naozaj tak, ako ty vravíš, že, že majú blokovať poskytovateľov internetu... Teda poskytovateľia internetu, že majú blokovať pornografický obsah. Nemyslím si, že toto by bolo legálne a dokonca si aj nemyslím, že to v tom zákone je, ale to si budeme musieť overiť a povieme si o týždeň. To si zase ja myslím, že je, vieš, čo by s tým urobil ústavný súd poprvé, ani jeden z nás nemu nie je dostatočne erudovaný, aby to nejakým spôsobom prejudikoval, ale to je vedľajšie. To, to čo by toto mohlo prejsť v parlamente, to či by to mohlo prejsť v parlamente, vôbec nesúvisí s tým, či to je alebo nie je ústavné, povedzme si na rovinu, zvláštne pri dnešnom zložení parlamentu. A podľa mňa to, či by to mohlo prejsť, by záviselo viac menej od toho, či by Boris Kolár bol ochotný zvážiť, že by Národná rada Slovenskej republiky platila VPN prístup každému svojmu poslancovi. Ak áno, tak za to v pohode zahlasujú s tým, že dostanú aj školenie, ako sa to správne používa. Ak nie, mohla by vzniknúť vlna odporu, ktorá by sa maskovala, povedzme, že práve za, za tie práva na informácie alebo čokoľvek, lebo však nikto z tých poslancov nepovie, že nesiahajte mi na moje... Právo no, môže povedať, nesiahajte ja ostatným občanom na ich právo pozerať porno. Ja, ja, akože, ja, poslanec, ho samozrejme viem, že mám, ale nikdy som ho nevyužil a nevyužijem. Ale sú rôzni občania, ktorí by chceli. A, a ja budem chrániť ich záujmy a potreby. Vzhľadom k tomu, že keď si pozrieme, že to, to, to sú krásne dáta a dokonca finančné dáta, že peniaze, tak ako teoreticky, že najlepší test je test peniazmi, to platí takmer v každej oblasti, že pozri sa na to, že aké obraty robí ročne nejaký Pornhub napríklad a, a všetky, a bú, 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 že že priemysel, ak, aký tvorí podiel internetového trhu ob, giganticky a všetký, že Pornhub bol prvý, ktorý naozaj začínal, že zhromažďovať, že veľké dáta o svojich užívateľoch a majnovať ich a vyvíjať sofistikované algoritmy, aby tomu používateľovi poskytli to, čo chce vidieť a ešte presne v tom správnom čase a v správnom porade, že on to nejaké, že Netflixy a podobné veci, toto to prišlo, že dlho, dlho, dlho po nich, oni boli naozaj priekopníci v týchto veciach. Čiže podľa toho, no, vieme, že určite sú občania, ktorí nepozerajú porno a vieme, že tvoria zúfalo malú minoritu. Bez ohľadu na to, že veľká majorita sa bude k tejto minorite na rozdiel od LGBT ľudí, že veľmi hrdo hlásiť, každý, koho sa opýta, ešte povie, že on je tá minorita, ktorá nikdy nepozerá porno. Ale čísla hovoria, že 90, vyše 90% ľudí, ktorí to o sebe tvrdia, boha pusto klamú. Čiže z desiatich ľudí vie, že 10 je luhárov a ten jeden možno nepozerá, lebo mu to nemá čo dať, lebo sú isté poruchy, pri ktorých tie porno na nič. Toto A teraz už... je otázka, že do ktorej skupiny patrí poslanec Čepček. Ja by som o ňom by som si vedel predstaviť, že hovorí pravdu. Že jemu by to porno fakt nebolo na nič. On môže patriť dokonca aj do, do viacerých menšín, lebo ako som spomínal, toto nie je zďaleka jediný návrh, ktorý on predložil na najbližšiu schôdzu Národnej rady. Ja mám ešte trochu v sebe taký ten zlozvyk agentúrneho spravodajcu, ktorý si proste, keď ťa, príde ten piatok, kedy je posledný termín podávania zákonov na najbližšiu schôdzu parlamentu, proste preletí, lebo tie poslanecké návrhy, to je vždy najlepšie čítanie. A ako agentúrnik som potom z toho mohol robiť správy na víkend, takže som mal odfajknuté veš a, a, a príliš som sa nepretrhol. Takže pán poslanec Čepček tam má minimálne 4 návrhy zákonov. To, keď som si to otvoril, ťukol som Ctrl F, napísal som Čepček a hneď sa to vysvietilo 4 krát. Takže toto je len, len jedna štvrtina z tohoto, len na tej prvej strane. Ja už som nemal odvahu kliknúť na ďalšiu. Druhý návrh sa týka tiež ochrany verejného zdravia a to v oblasti konzumácie alkoholických nápojov, pretože pán Čepček sa zamyslel a vyčítal v našej legislatíve, že máme zakázané podávať šoférom alkoholické nápoje, tak aby ich bezprostredne konzumovali. To tam naozaj máme. Z čoho on logicky vyvodil, že ak to má byť efektívne, tak tí šoféry nemajú mať možnosť kúpiť si alkohol a napríklad by sa to malo týkať pump a odpočívadiel na diálniciach, že tak sa najlepšie zabráni šoférom, aby si kúpili pivo alebo borovičku. Čo, čo ma naozaj zaujalo, lebo potom podľa tejto logiky úplne logickým druhým krokom majú byť napríklad obchody, kde sú parkoviska, lebo tam tiež prídu šoféry autom a v tom obchode si môžu kúpiť pivo, víno, borovičku alebo iné nápoje tom, a hneď ich konzumovať. Pretože v tomto bode vidím chybu v úsudku. Uh, je o mnoho jednoduchšie zakázať parkoviska pred obchodmi. Na tom chodia ľudia peši. Vidíš, to je prezieravé. A po ceste môžu slopať. A, a tým pádom čo? čo s cyklistami, ktorí teraz majú nejak... Je tam ešte nulová tolerancia u cyklistov? mne, sa zdá, že tam boli nejaké, nejaké drobné nejaké tam nejaké povolili. Nejaké jedno pivko si už môžeš dať. A potom čo s alkoholom v mestách. Celkové. Lebo na, na tej diálnici rozumiem, že keď si nekúpiš ten svoj chlas na pumpe a, asi si práve dopil fľašu za volantom, nemáš kde zohnať druhú. Ale v meste zastavíš na najbližšom rohu a nemusí tam byť parkovisko, však odstavíš to na blíkačky, kúpiš si fľašu vodky a, čo, alkohol? a, a ideš ďalej. V nie? domácnostiach, lebo ja napríklad, vieš, som doma a pred domom mám auto, čiže ja si môžem otvoriť bar, dať si pivo, alebo aj niečo ostrejšie samozrejme, keď sem dynamickejšiu jazdu a sadnúť si do auta. Čiže opäť, čo s týmto, že zakážeme držbu alkoholu v domácnostiach, alebo že zakážeme Nebolo by prístup jednoduchšie... ľudí s vodickým oprávnením, akože aby sa priblížili k alkoholu na 75 metrov? Toto je jedna vec, že v každom obchode, ktorý predával jeho vinu, by mali databázu držiteľov vodických oprávnení a vieš, kto má vodičak, ten nedostane flašu, čiže mu ju musí kúpiť niekto, kto tam vodičak nemá. Ale možno by úplne, keby sme to chceli urobiť, že efektívne a funkčne, mohli by sme to urobiť tak, že by sme zakázali priamo požívanie alkoholických nápojov za volantom a policajti by to kontrolovali. A že treba by sme mohli byť aj taký prísny, že keby si odmietol fúkať, alebo že by si nafúkal, takže by to mohol byť aj trestný čin. A ak nie je trestný čin, tak veľmi vážne. Alebo nejaký, že prečin, lebo že, no, že aspoň na podmienku by ťa mohli poslať do basy. to by bol tak, perfektný nápad, podľa mňa. Plananie. A tým by sa vyriešilo množstvo týchto problémov. Ale keď si Toto os... by mohol poslanec Čepček navrhnúť. No ale potom by sme nemohli mať také zábavné zákony iné, ktoré navrhuje. Lebo keď si rozprával o tom, že ako by mi ako šoférovi musel kúpovať niekto alkohol, kto nemá vodické upravdenie, tak si normálne vidím priestor, že by sa vytvoril celý trh proste. nešoférov, je, že ty by si si našiel svojho nešoféra, ktorý by ti potom e, ilegálnym spôsobom toto zadovážil. To bolo ako, keď sme si z toho robili e, srandu počas pandémie, keď boli tie tzv. dôchodcovské hodiny, vieš, že, vtedy si, nemohol prísť do obchodu niekedy, ja neviem, medzi 15. a 16. Tak alebo tak, si keď to bolo, až, tak si si proste našiel svojho dôchodcu, ktorý za drobnú úplatu ti proste išiel kúpiť, vieš, ako kedysi, keď sme ešte nemali 18 rokov, a nie že my, ale samozrejme niektorí naši kamaráti si chceli zadovážiť cigarety alebo, alebo nejaký alkohol, a práve v tej trafike alebo v tom obchode bol ten zlostný predavač, ktorý ti to nechcel predať, tak si poprosil nejakého uja, ktorý išiel okolo a ktorý ti to kúpil. Riešili sme to práve týmto spôsobom. Ja som teda býval na stredoškolskom internáte a tak ako teraz už som veľmi, veľmi dávno naozaj alkohol, že prestalo ma to baviť už pred nejakým časom a teraz už naozaj, že striktne vôbec nepijem. A ale v tom čase to bolo veľmi cool, keď si mal tých 16-17 rokov, lebo to bolo hrozné, sa dospelo cítil, keď si fajčil a pil. A my sme teda s mojimi spolubývajúcimi sme väčšinou poprosili niekoho, kto bol starší ako 18 rokov a vždy sa našiel ten milý, láskavý, ochotný človek, ktorý nám tú fľašu išiel kúpiť, na ktorú sme sa poskladali a nebývala to veľmi dobrá fľaša. Vtedy ešte ľudia vieš, ale... mali k sebe tak bližšie. Ale poviem ti, že mali sme aj takých spolužiakov, ktorí, keď nikoho takého nenašli, sa neštítili ten alkohol alebo tie cigarety normálne ukradnúť. To, to za našich čias, myslím si, že... A, A teraz, že bez irónie, e, to, si naozaj nepamätám. Že, ja si myslím, že neskôr toto to úplne vymizlo. Zásob toto bolo trochu iné, lebo veď e... Nikto nemal pocit, že okráda, ako dnes že ty vieš, že okrádaš nejakého majiteľa nejakého obchodu, keď mu ukradneš tovar. Ale za toho sociku si vlastne koho okrádal? A tak to nie som si istý, aj vzhľadom na to, ako potravinový... Ja som na toto inak fakt nemal ani odvahu. Čiže toto... To, to, uh, eb... Trochu som ich obdivoval, ale nikdy som do toho nešiel. Ja ako potravinový ombudsman teraz dostávam pomerne často správy od diváčok a poslucháčok a divákov a poslucháčok, kde sa stiažujú na obchodné reťazce. Tak mne sa zdá, že dnes keby že ľudí by bolelo to, že okrádajú majiteľov obchodných reťazcov asi zhruba rovnako ako zo socializmu, za socializmu, že okrádajú štát, nazdávam sa. Takže... Len teraz si tie obchodné reťazce dávajú trochu viac pozor na to, či ich okrádajú ako vtedy tie predavačky za socíku. To, ono to fungovalo tak, že bolo nejaké, že norma manko, že si mať mm -hmm. manko do nejakej výšky každý mesiac, To teda bolo nastavené pomerne veľko ryso a sa Veď ti neoplatilo ľudia. naháňať nejakých pubišov, ktorí tam ukradli nejakú až u lacnej vodky. Dnes ti to nie je jedno. Už ako, už ako majiteľovi tej predajne, že som zamestnáš nejakú sbs -ku alebo čokoľvek, ktorá, ktorá, to bude stražiť. Pokiaľ budem aj teraz sa veľa v rôznych obchodoch s potravinami, že to, to nie je banálny problém. <laughs> Sme Slováci. Ale určite dnes to boli viac ľudí a boli ich to tak nejak, že osobnejšie, ako, ako, ako to bolo v tom režime, keď naozaj nič to nepatrilo nikomu a každému to bolo v zásade jedno, len nechcel, aby to šlo na úkor jeho vlastnej výplaty a to by mu podľa mňa museli vykradnúť pol obchodu, aby, aby prekročil tú hranicu normamanka, musel sa na to skladať on. Ešte tu máme ďalšie dva zákony. A toto len stručne preletíme pána poslanca Čepčeka. A potom máme ešte takú jednu vďačnú tému týkajúcu sa pani prezidentky a progresívneho Slovenska. E, tie dva ďalšie návrhy sa... Jeden sa týka mm, opäť ochrany verejného zdravia. Pán Čepček na nás naozaj myslí, kade chodí a, a kde spí a kde myslí chce zakázať predaj energetických nápojov, takto a kofeínových nápojov osobám mladším ako 18 rokov. On to tam vytýčil aj nejakým obsahom kofeínu a taurínu. Ja teraz nie som odborník na tieto tabulky, ale pozrel som si teda, že ako je na tom káva a tá by tiež bola na zozname zakázaných látok pre mládež do 18 rokov. A čo čaj? Čierny čaj? To by si si musel pozrieť, ale asi áno, no, predpokladám. Takže to by tiež boli... Zakážme deťom pitie čaju. Tak vieš, ešte sa zdrogujú proste z toho. Coca-Coli. Hovorím, záleží od toho obsahu, nie som si istý, či Coca-Cola tam spadá. Však, že, ale tak toho nevypieš, že, tak ako my, že malú šáločku, ale dáš si liter. On to tam preto prefíkane stanovil akože 50 mg kofeínu na 250 ml nápoja. Akože vieš, že nejaká miera koncentrácie. To znamená, že áno, môžeš sa kofeínovo nadrogovať aj, aj zo slabších nápojov, ale to... Musíš veľa vypiť. Aby si ich veľa vypilo. Tam, tam je to tým pádom logicky v nejakej nejako zriedené. Ale to, teda to má kávanie. podobnú logiku, ako keby sme nedovolili deťom slopať pálenku, ale dali by sme im pivo. Vieš čo? To dokonca, ale v skutočnosti veď nejakú logiku aj má. Záleží, čo myslíš pod deťmi a, a tak. Zákon sa na to takto nedívam v tomto okamihu. Chcel som povedať, že v tomto okamihu nie, ale chcel som povedať, že, že sú iné krajiny, aj ako Slovensko, ktoré sa na to dívajú inak. Teraz nech ma nikto nechytá za slovo, nemyslím to úplne doslova, ale, ale v Británii, alebo aspoň v nejakej časti, buď malí, alebo... Alebo ešte stále majú také predpisy, že napríklad, aj keď si mladší ako 18, ale máš, ja neviem, aspoň 15 alebo 16 rokov, tak si napríklad môžeš kúpiť pivo, ak ho máš k obedu, hej, a, a podobne. Čo ja považujem, keďže ja som prijaznevec... Počkej, če... ty si ho môžeš kúpiť k obedu, ale asi nie ako, ako maloletý. Uh, hovorím, že ako 15-16 ročný uh, si ho môžeš kúpiť. Áno, áno. Uh, som, som si takmer istý. A, a, okay. a tieto predpisy sú proste rôzne. Lebože tá... za volant to viem, ale tie vekové limity bývajú dosť prísne. Uh, hovorím, ak to tak nie je teraz, tak to v minulosti bolo. Že na toto sa legislatívy dívajú rôzne a, a nie vždy je to proste takto striktne ako na Slovensku, že, že do 18 nič a, a potom nech sa páči, koľko chceš. Čo ja... Tak niekde som... to aj 21. Počkaj, do... niekde je to aj 21. Keďže ja som v zásade priaznivec nejakej miery konzumovania alkoholu a myslím si, že keďže sa s tým každý človek alebo takmer každý človek v nejakej fáze života stretne, tak som aj priaznivec vlastne výchovy k pitiu alkoholu. Takže ja si myslím, že... že v nejakej podobe to vlastne k životu patrí a, a, a nedostávam infarkt z toho, keď vidím, že 15 alebo 16 ročný alebo 17 ročný chalan si dá pivo alebo aj dve. V tomto medzi nami nie je sporu. Ja som bol tak vychovávaný presne, že od istého veku pol piva a potom a, a, preto som pre mňa bolo pitie, že prejavom dospelosti naozaj v tej fáze, že 16-17 a potom potom, potom to len bola nejaká, nejaká potravina, ako ktorákoľvek iná. Nikdy to pre mňa nebolo, že wow, môžem sa ožrať. Ale naozaj len v tom veku pubertálnej rebelie, keď si tým v podstate viac menej chcel naštvať svojich učiteľov napríklad, a ako kedy? Tak aj si čiže zistil napríklad, že to je pomerne príjemný stav. Hej? Ja som zistil, že na druhý deň je to veľmi nepríjemný stav, ktorému je lepšie sa vyhnúť. Zistil som to už pomerne útlom veku, čiže som sa tomu potom naozaj pomerne dosť vyhýbal celý život. Ale tak asi ako komu sa ďalej ja súhlasím, že keď sa naučíš s nejakou takouto drogou žiť od detstva a vieš kedy si ju môžeš dať a koľko si z nej môžeš dať, a aké to má následky. Čo tak... to s tebou robí a potom Je to určite oveľa lepšie, ako potom som videl tých spolužiakov na vysokoškolskom internáte, ktorí doteraz boli, dovtedy boli úplne, že naozaj na, na reťazy a pustili ich z tej reťaze a to bolo veľké peklo. To si mi zobral z úz, lebo takto ja som to mal veľmi podobne, <coughs> že neprezradím žiadne tajomstvo, že Ale nás pre, viedli k nejakej... Pre mňa je bizarnejšia tá káva, lebo to, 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 to je naozaj náhodami, máme malé netere a synovcov a oni samozrejme, že keď pijeme kávu, tak oni stále tak Žo? že chceli by tiež a samozrejme deti nemajú čo piť kávu a <coughs> s mojou dobrou ženou sme minulý týždeň riešili, že prečo by vlastne deti nemohli piť kávu akože ne po ale že, že normálne, prečo by nemohli, alebo ale im nechutia uh, ale ja si myslím, že im nechutí proste uh, káva, aspoň ja to tak nikdy nedostali ochutnať uh, a začala potom pátrať normálne ako lekárka že niečo, že evidence-based, že nie, niečo na čo je nejaký výskum, že v čom ten kofeín škodí, akým spôsobom škodí, a komu škodí a prečo škodí. A vyzerá to tak, že vlastne nazaj, e, nie jediného dôvodu, prečo by deti kávu piť nemohli, pokiaľ ju teda nebudú piť že v obrovských množstvách, že vylazú oči z hlavy alebo budú také nadopované kofeínom, ten obsah kofeínu je tam relatívne smiešný v podstate. Čierny čaj ho má o niečo nižší, ale zase ho decka väčšinou píva aj v celkom veľkých dávkach, lebo čaj pre dieťa je u nás takéže že celkom bežná vec. E, e, ne, naozaj kofeín, je, akože, to, regulovať kofeín, že to, to už je úplne absurdita, hodná niekoho, ako by bol povedzme poslanec Čepček. Už tu máme poslednú vec z jeho dielne a to ani nebude veľa ľudí zaujímať, takže to prebehneme veľmi rýchlo. On tam navrhol, aby zákonom bolo stanovené, že ty ako novinár, keď s niekým robíš rozhovor alebo vlastne akékoľvek vyjadrenie, kohokoľvek chceš zverejniť, tak mu musíš dať možnosť tie vyjadrenia autorizovať. On tam môže urobiť ľubovoľné zmeny a ty ich potom môžeš buď prijať a ak ich nepríjmeš, tak to musíš celé hodiť do kotla. Čiže vlastne by si nemohol nikoho žiadne vyjadrenie zverejniť, ktoré on si vlastne že dostatočne nepremyslel, proste vždycky by to mohol zlikvidovať, vlastne by aj bolo zbytočné viesť naozaj istné rozhovory, kde ten respondent povie niečo zaujímavé, napríklad ho dostaneš do úzkých, pretože on si to potom prečíta, vieš, preformuluje a všetci z toho vždy výjdu ako géniovia. Ja takto ja rozumiem, že o čomu ide, ale Práve poslancovi Čepčekovi toto nemôže žiadnym spôsobom pomôcť, takáto regulácia, pretože on predsa tie zákony premyslel, dal ich na papier a predložil ich do parlamentu. Čiže on ich naozaj autorizoval v najvyššej možnej miere. A že v čom jemu toto pomôže, mi povedz. Tak v, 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 v tejto veci konkrétne teraz nejako, ale... On za seba urobí... E... Vieme čo aj vlastnými silami, ale jemu sa zdá, že on to teraz nerobí, že teraz vyzerá ako uvážlivý zákonodárca, ktorý svoje kognitívne a morálne kvality využíva na prospech občanov, ktorí to, to ocenia. To on bez pochyby sa o to snaží, určite úprimne a s plným nasadením a toto je výsledok. No áno, a myslí si, že teraz keby sa ho napríklad novinári na niečo pýtali, on by niečo mohol v slabej chvíli povedať a, a, občania by sa o ňom mohli dozvedieť niečo, čo on nechce, aby tí občania vedeli. Toto, o čom sme sa rozprávali, tak to chce, aby vedeli a to ostatné by rád asi utajil. Teraz ani nechcem myslieť na to, čo všetko by to mohlo byť, čo by to, sme sa o ňom toto mohli dozvedieť. má podľa na takú normálnu tú prírodzenú reguláciu, že príčetný volič by už nikdy nemohol spôsobiť to, že sa niekto ako občan Čepček dostane do zákonodárneho zboru. No, to si, to si povieme 1. Veľa oktobra. Príčetný občan na Slovensku môže byť poslanec Čepček ešte členom exekutívy, úplne v pohode. Každopádne, keby chcel pôsobiť v prospech svojich spoluobčanov, aby ich chránil pred nimi samými, mal by kontaktovať svojich kolegov z Talibanu, z Islamského štátu, budú si rozumieť, sú to, sú, sú to národy knihy, ako tomu hovoria oni sami. Ten, ten základ, na ktorom stavia práve aj poslanec Čepček, majú spoločný a oni už majú, oni už majú tieto cestičky prešli a pán, že vedia mu povedať, ako to robiť, aby to fungovalo. Že to, vieš, to, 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 toto nikam nevedie, čo tak on najprv to skúša, skúša ako, nie, to nie, to, sa nedá po To treba naozaj páliť, kameňovať, stínať, zhadzovať z vysokých budov, e, normálne tvrdou a ohňom a mečom. Inak ja, musím povedať, že poslanca Čepčeka je fakt škoda pre kresťanstvo. Je, z neho by bol vynikajúci rabín. Pretože je to, je to náboženstvo mojich predkov, teda je to viera mojich predkov, ktorú oni sami opustili preto, to mi niektoré z nich aj vysvetľovali, že celé naše náboženstvo vlastne stojí a padá na nepredstaviteľnom obrovskom množstve príkazov a zákazov, ktoré je problém sa aj naučiť nás pamäť a zapamätať si ich. Ty vlastne potrebuješ na si aj na to, aby, ti to, aby, aby si sa ho mohol vždy obtávať, aby ti on povedal, že ty, čo všetko ty nesmieš. A keď náhodou, že niečo môžeš, takže akým spôsobom môžeš? Lebo le to, to nie len tak, že hociak barzako, Takže jeho je naozaj pre Kristovo učenie, ktoré je v zásade také, že až nezodpovedne jednoduché, že buďte k sebe trochu slušný konečne, to jeho je pre toto škoda. Dobre, to je pekný odkaz pre nášho steného a váženého poslanca Čepčeka. Máme tu už poslednú tému. Počujem, ako nad nami šveholí dážď a vietor čo mi poskytuje priestor to otvoriť totiž. Progress. Fontána pre Zuzanu. Nielen Som si ju ja nazval súkromne. Námestie pre Zuzanu a občania pre Zuzanu. E, teraz už budeme vážnejšie hovoriť, lebo hovoríme o pani prezidentke, tak nebudeme ju oslovať krstným menom. Viem, ako my, no, to, my mi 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 to nerobím, ale jej podporovatelia veľmi často áno, čo mne neskutočne ma to inak, že vytáča a irituje, lebo ja som si hlavu štátu dovolil kritizovať dávno predtým, ako to, to bolo, nie, cool to stále nie je, ale ako, skôr ako to bolo vôbec akceptovateľné. A nikdy som si o nej nedovolil hovoriť ako o našej Zuzanke, lebo je to hlavu štátu, to prezidentka republiky a aj keby som, akože som ju nikdy nestretol face to face, by som sa ocitol s ňou v jednom priestore pre nejaké spoločenské udalosti, ale nenadviazali sme očný kontakt, že nikdy som s ňou nevymenil ani, som si s ňou nevymenil ani pozdrav, ale aj keby som ju poznal 30 rokov, aby som si s ňou v súkromí, že familiárne týkal, tak stále o nej Postolní. budem na verejnosti hovoriť ako o prezidentke Čaputovej, ako o prezidentke Zuzane Čaputovej, ako o hlave To nikdy nie o našej Zuzánke, lebo to nie je naša Zuzánka. Je to najvyšší ústavný činiteľ. Nie som si úrad istý. Úrad si vyžaduje nejaký rešpekt a úctu. Teraz si nie som istý. Ako... Aj keby ho náplňal niekto ako Rudolf Šuster alebo Ivan Gašparovič, stále ten úrad si vyžaduje istý rešpekt. Tam máme úplnú zhodu. Vrávim, nie, nie som si celkom istý, ako často oni ju oslovujú takto, ale nebudem ti protirečiť. No, takže v progresívnom Slovensku vymysleli, že keďže sa na pani prezidentku niektorí ľudia dívajú škaredo, dokonca o nej hovoria nepekné veci, obvinujú zo, zo všeličoho. Načinuť. Napríklad, no, my v menšej intenzite, ale tiež sme akože trochu nevďační. Takže občania by sa mali spametať a prísť na Hoďovo námestie pred prezidentský palác eh, poďakovať pani prezidentke za to všetko dobré, čo pre nás eh, dosiali, urobila. A nie je to tam doslova tak povedané, ale z toho, čo vravia, je zrejme, že keďže pani eh, prezidentka dokonca ešte len zvažuje a pochybuje o tom, že či by mala kandidovať do druhého funkčného obdobia, tak by sme ju svojou účasťou eh, mali hm, popchnúť, podnietiť, primeť k tomu, aby prijala rozhodnutie naďalej nás nehodných reprezentovať a, a pomáhať nám napriek tomu, že si ju nezaslúžime. A keď som videl prvýkrát, že, že táto správa vyšla von, tak som si myslel, že to je... Ja som si že myslel, som niečo zle pochopil. Tiež si mal... Ja, ja som... Ja som sa tak zachytil, že to je to, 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 to nejaká blbosť, že... No a som, som, to vytesnil, až kým si to ty neponúkol ako tému do piatkového depresa. Vtedy som povedal, že Ježiši Kriste, oni to myslia smrteľne vážne. To naozaj bude. To naozaj bude. Lebo to ak... má toľko desivých implikácií, že ja ani neviem, kde začať. Ja som včera písal o tom komentár, takže že niektoré som tam skúšal. Nedalo sa všetko, lebo naozaj tam to, to má mnoho rovín. Ako mňa náprvu mi vybíja poistky taký ten, akože, taký ten súdružský elán, hej, že, že poďme uh, zatlieskať predstaviteľom uh, vlády a, a strany uh, za to, že sa nás ujímajú. Ale mne sa zdá, že toto ani komunisti nerobili. Hej, že, že poďme tlieskať konkrétne. Robili. Uh, robili to napríklad, že mal si prvomájové sprievody, kde oni boli, ale to bolo pri príležitosti a, a, a toho sprievodu. Aj si som že bol si mu vďačný. Áno, ale bolo to pri príležitosti uh, toho sviatku. Áno, a vtedy si aj vyjadril lojalitu štátu. Ale že by špecificky zvolávali akože na nejaký random termín, že to poďme... Je iba v Severnej Koreji, že špecificky... Že, že poďme teraz klieskať... Deň lásky kýmovcom, ku Kimovcom a podobne. No, ano. že, že to, to si naozaj ani oni nedovolili, čo je toto akože úplne absurdné. A potom to, čo oni vlastne odkazujú organizátori, ja neviem teraz, či to mám stotožiť s, s progresívnym Slovenskom, alebo mám hovoriť o organizátoroch, ale je to asi iniciátový... na Slovensko, ...ku ktorým sa potom pridružili nejakí ďalší dobrí občania, tak oni na jednej strane hovoria, že vlastne my máme prísť prezidentku, že presviečať, aby ona išla kandidovať. Ale veď to je urážka tej prezidentky. Akože ona sama nie je schopná zvážiť a rozhodnúť sa, že ona musí akože vidieť, ako ju občania prosia, podporujú, záleží ako to keď niekto príde s týmto nápadom, ja si automaticky si, ja mám živú predstavivosť pomerne, však sa živím medzi inými aj ako spisovateľ, čiže nejakú predstavivosť by som mal mať. A toto, keď mi prvýkrát došlo, že oni vážne naozaj tam idú, tak prvé, čo mi napadlo, bola taká scénka, že, ja neviem, Trebárs, aktuálny predseda progresívneho Slovenska, s ňou tak niekde, že pri kávičke, tak to nie Zuzanka, budeš kandidovať však? Nie, oni ma nechcú. Zuzanka, budeš kandidovať? Nie, nikto nepovedal, že by som mala Pozri sa. Vidíš tam niekoho pred tým palácom? Nie, no, nebudem. Ja, oni si ma nezaslúžia. V skutočnosti si nemyslím, že to malo takýto priebeh, ale oni vlastne... Oni nám ho súverujú. Oni nám tlačia tento obraz, že hlava štátu je nejaké pubertálne dievčatko, ktoré nedostalo dosť lajkov na Instagrame a povedalo, že si zruší profil. A teraz my sa máme napraviť. A my jej teraz ideme rýchlo dávať lajky, že Zuzanka, nechaj si ten profil a odfoď sa ešte v tej sexy sukničke. Čo ste sa všetci zbláznili? Súhlasím, preto vravím, že na no, jednej strane je to strane... ponižujúce. Je to presne, je to urážka a je to ponižujúce pre prezidentku, ale potom aj pre občanov, lebo oni hovoria, že že občania ako keby že nedávajú dostatok najav, v dostatočnej miere najavo priazeň pani prezidentke a ona potom by mohla kvôli tomu nekandidovať. Takže my by sme sa mali proste si vstúpiť do svedomia a prísť jej nejakým manifestačným spôsobom dať najavo svoju priazeň. Yes, a to, yes, to už je zase, že proste urázka občanov, veď my sme tu súverejní. manifestačnejší spôsob, ako dať najavo svoju spokojnosť hlavou štátu ako to, že keď bude kandidovať, dáš jej hlas? Mohlo by to stačiť, akože podľa mňa, ale to tak taký úplne štandardný nástroj. Počkaj, to nie je. to. Práve že to nie je manifestačné, hej, lebo to je tajné hlasovanie. Boh vie, či si tam išiel, Boh vie, či si ju vôbec volil. Či tam bude To je ako tie lajky, tiež si nepozeráš, že kto konkrétne ti dal, či áno. Až tak, tak záleží, aký je práve deň a koľko tých lajkov je a či tam náhodou niekto dôležitý. Keď keď je ich málo, tak si môžeš pozrieť, že kto boli tí piati ľudia, ktorí ti ich dali. No a hlavne, kto všetko tam nie je. Hej? No, no jasné. Uh, ale keď to vidíš na námestí, tak je to predsa len iné ako to ako že neosobné suché číslo 957 823 hlasov. Ja, ja nerozumiem tomu konceptu, že prečo ja mám ísť vyjadriť svoju vďačnosť za to, že ona robí to, čo sa podujala robiť v Okamihu, keď kandidovala. Dostala na to mandát a teraz to robí to, ako že. Ona tam išla s tým, že to vlastne nebude robiť ale teraz to predsa robí a ja jej za to mám byť vďačný. No, Podľa mňa alebo... oni to považujú za istý e, typ slušnosti. Vieš, takisto ako keď ti čašník priniesie tvoje kuriatko s ryžou, tiež mu poďakuješ, hoci tiež robí len svoju prácu, za ktorú dostávam mzdu vďaka tomu, že ty to tam zaplatíš a možno mu dáš aj tringelt a, a potom zase aj on poďakuje. Tebe. To, to sú proste ako, že také spoločenské rituály, tak oni si to asi preniesli že, aj do politickej roviny, že takto to má teraz vyzerať, že pani prezidentka nám doručila to politické kuriatko s rýžou a teraz my logicky by sme mali prísť pekne poďakovať, aby sme ho dostali aj zajtra. Od nej. A nemohli by sme aj potom radšej, pretože tlieskať s balkónom ako zdravotníkom pri kovide? Vieš čo, nehovor náhlas, lebo môže na to ľahko prísť, lebo túto tému som otvoril tým vetrom a dažďom nie náhodou, lebo išiel som ráno okolo toho hoďovho námestia a keď som potom vystupoval z auta a padal na mňa ten a nie že lejak, ale taká intenzívna pluštie v Bratislave Musel by som mať veľmi rád, pani prezidentku, aby som tam prišiel teda ešte aj na pozvanie Progresívneho Slovenska a podobne. Je tam istý jeseček, že z toho uvidíme, ako to bude, možno sa veľmi milím a ja nechcem nič predvídať, ale existuje priamejšom potenciál na to, aby to vyznelo povedzme, že rozpačito. Veď to mi ešte napadlo, že rozmýšľa sú z organizátorov nad tým, že keď tam budú len oni ako organizátori a obligátnych 20 ľudí bez domova, ktorí sa prídu pozrieť, či tam náhodou nie je nejaký guláš alebo pivo, že to ešte bude o to ponižujúcejšie? Neviem, či nad tým rozmýšľali. Zvlášť napríklad, ak si spomenieš, keď tam boli demonstrácie, povedzme, že proti pani prezidentke, alebo tomu establishmentu, keď to tak poviem, že to námestie vyzeralo, že pomerne dosť plné, dokonca ako keby sa tam niektorí ľudia aj nie úplne zmestili, že ten kontrast proste môže vyznieť blbo, aj ak už odhliadneme od všetkých tých vecí, ktoré sme rozprávali, pre ktoré je proste toto, že nezmysel. No, neviem, či rozmýšľali, ale... Ja si to hlavne neviem predstaviť, že e, dospelý človek, dospelá osoba e, s jej vzdelaním, vekom, e, životným príbehom, skúsenosťami a v jej postavení že by toto mohla potrebovať alebo že by o to mohla stáť prípadne, že sa nedokáže sama svojprávne rozhodnúť, že či ten úrad chce ďalej vykonávať, či to pre ňu má zmysel, či si myslí, že stojí za to ísť do toho volebného súboja aj so všetkými rizikami. Lebo ak, ak si toto nedokáže sama rozhodnúť bez toho, aby ju akýmkoľvek spôsobom ovplyvňoval akýkoľvek dav na tom hoďovom námestí. Tak tam nemá čo robiť. Okrem naozaj masívne veľkého davu s fakľami, vidlami a povrazom, ktorý si, si, si chce prísť po že, že tam príde, že 100 tisíc občanov Slovenskej republiky povedať, že skončí, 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 to je taký signál, že si povie, že tak teda dobre, že už to ďalej nechcem robiť, lebo naozaj však... Ako, nie, niekedy si jednoducho povie, že ne, ne, nemôžem sa hádať s celým národom a nech, nech si žijú tí ľudia po svojom. Toto sa ale nedieje. Čiže ten, pokiaľ sa ona nedokáže rozhodnúť bez tohto, tak tam akože z princípu tam ani nemá veľmi čo hľadať, lebo ona, ona musí mať predsa sama jasno. A zvlášť po tom, čo už má za sebou jedno či v údobie že či jej toto dáva zmysel, či, či to chce robiť, či, či sa ona v tomto vidí a či, či si myslí, že to vie robiť. Jako, ja by som si dnes naozaj nelájsol povedať, že by nemala, lebo napriek všetkým mojim výhradám k mnohým politickým chybám, ktoré si ja myslím, že, na, že to boli naozaj chyby z jej strany, uh, keby som porovnával jej výkon s výkonom jej predchodcov, tak ako neviem, čo by to muselo byť za vyzývateľa, aby som spochybnil jej šancu, alebo vôbec akože nárok, ale na to, aby kandidovala. A aby kandidovala, to by som si nedovolil spochybniť. Mal by som výhrady k tomu, ako, s akou samozrejmosťou ju nechávaš vyčnievať nad jej predchodcov. Ale O tom sme sa už aj rozprávali a dojde na to čas niekedy inokedy. Tu si mi ešte ma naviedol k jednej veci, respektíve otázke, že či tí organizátori to vlastne konzultovali s pani prezidentkou. Lebo nech sa na to pozrieš z akejkoľvek strany, ono to zase vyzerá proste len zle. Že buď to s ňou konzultovali a ona im na to dala, že zelenú, tak ona vlastne hovorí, že občania, poďte sem ma prosiť, aby som kandidovala. Čo proste, že vyzerá, že debilne čo si budeme hovoriť. Alebo to s ňou nekonzultovali a oni proste, že, že bez toho, aby jej dali nejak možnosť o tom, k tomu niečo povedať, tak jej zorganizovali proste toto, čo, čo, sa môže mnohým ľuďom nepáčiť, bez toho, aby ona im k tomu niečo povedala. A potom Čiže... vyzerajú debilne oni. A, potom, a trochu, ale aj ona, vieš. Že to zase ona s tým nemá veľmi čo urobiť. To si pred palácom je verejné priestranstvo. To áno, ale toto, ako, ako sa tu o tom rozprávame, hej, že aj ona vyzerá proste trochu hlúpo v tom, že, že jej materská strana hovorí, že poďte e, prosiť pani prezidentku. No takto, ak to s ňou nekonzultovali vôbec, tak ona je v neriešiteľnom postavení, lebo čokoľvek by už teraz povedala, už to, už to nikdy nebude povie, že nie, ľudia, nechoďte sem, ja to nechcem a nepotrebujem. A hrozným spôsobom urazí všetkých, ktorí Prečo sa tak. tam hoci len hypoteticky chystali alebo si mysleli, že by to mohol byť dobrý nápad. A keď im povie, že príte ste vítaní, tak, tak sme bude zase... zase, to sme tu už rozoberali do drobných detajlov, že ako bude vyzerať. Čiže pre ňu by to bola bezvýchodisková situácia. To je len otázka, že či môžu byť ľudia v progresívnom Slovensku. Lebo ja si teda o ich schopnostiach presadzovať svoje politické idei vo verejnom priestore naozaj nemyslím nič, čo by sa im mohlo páčiť. Nič veľké a povznášajúce. Ja si dokonca myslím, že napriek tomu, že ešte stále tie ich čísla v prieskumoch vyzerajú, že celkom, že, že by mohli byť safe do tých volieb, že prelezú cez 5-percentné Nie som si istý, že kým dorazia na, naozaj te, tesne pred tú cieľovú pásku, že cez ňu budú schopní prebehnúť. Lebo oni aj pred poslednými voľbami vyzerali ako favoriti volieb a, a dopadli naozaj ako sedláci u chlumce. No už tesne ale, pred voľbami ale, vyzerali ako sedláci ako... kdekoľvek uh, a deje sa im to znova deje sa im to znova, čiže toto to, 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 to je podľa to, mňa, toto je autenticky vnútorný potenciál tej strany, že na čo ona má. Ale ak sú natoľko stupídni, že s ňou toto nekonzultovali, e, š, dobre, e, aj oni sú dospelí a svoj právny. Môžem sa veď spýtať e, niekoho, kto tam... E tento typ rozhodnutí príjma, alebo je aspoň pritom. Je to zaujímavá otázka, ja, ja som sa schválne nechcel nechať kontaminovať tými informáciami, aby som mohol rozvíjať svoje vlastné úvahy. Tak to ja viem, prečo, ako teda predpokladám, že viem, prečo to tam aj nejaká geniálna hlava vymyslela, lebo proste to, to sme videli aj v roku 2000 ktorý to bol 6, keď boli parlamentné voľby, vtedy bol v úrade nečakane Ivan Gašparovič, ktorý vzýšiel zo svojej strany HZD a HZD malo vtedy také billboardy, že veríte prezidentovi, verte aj nám, kde boli nejakí novnej múdia, ktorých si proste v živote nevidel. Ja pamätám si pána Grapu, Ajbekovu a, a, tak. Akože dopadlo to príšerne, ale proste chceli sa akoby že zviezť na, na, viditeľnom a relatívne populárnom prezidentovi a, a, tak povediať sa vyhrievať v odlesku jeho slávy. No tak o toto zrejme išlo aj progresívnemu Slovensku, aby sa proste nejakým spôsobom akože nalepili na relatívne obľúbenú a istotne viditeľnú Ale prezidentku. Ale teraz vysvetľuješ, ako to môžu vidieť oni, Nie, ako je to naozaj však. To vysvetľujem, ako to vidia oni. Okay. To, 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 teda, ako predpokladám, le, le, lebo že to vidia aj oni. za tým tento, tento kalkul, on je natoľko tupý, že uh, Hovorím, vďaka ti milý vesmír, že nie sú v parlamente, lebo uh, tento typ e, intelektu e, tam má obrovské prebitky. Že ne, ne, nepotrebujeme ďalších e, v tejto lige politikov, ktorí rozmýšľajú týmto spôsobom. Mne by až tak nevadilo, že, že tým spôsobom rozmýšľajú. Podľa mňa veľa osohu si nenarobia, ale veď to je ich problém. Mne na tom skôr prekáže, že tým spôsobom, ktorý sme tu Opísali, že ubližujú prezidentke, že oni pre svoj politický prospech sú ochotní nie že vysmievať sa, ale dehonestovať prezidentský úrad. A ten už nepatrí im, ten patrí nám všetkým a, a podľa mňa k nemu treba prístupovať s iným oveľa väčším typom vážnosti a úcty. Amen. Máme ešte čas, dúfam na... Už len listy divákov. A to ešte máme, ale naozaj treba stručne. Uh, OK, mňa... Je, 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 bolo, bolo to veľmi zaujímavé, lebo niekedy so mnou niekto nie je priateľ na Facebooku, sa mi priamo nedopíše, padá to takého spamového priečinka, ktorý ja raz za čas prechádzam. a... Už som takmer meno mi nepovedalo nič a začínalo to tým, že viem, že asi veľmi nemusíte katolíkov a obzvlášť uh, klerus, tak si myslím, že to bude zase niečo, že, že pre, prečo? Ke, keby som mal problém s katolíkmi, mám problém že s dvoma tretinami svojich blízkych priateľov, š, širšej rodiny a tak ďalej. Aleby som to dočítal ďalej, bol to ve, ve, veľmi kultivovaný uh, list, v ktorom ma prosil uh, opad pre monštrátskeho kraštova v Jasove. Aby, som, aby sme tu upozornili na problém, že mimochodom jeden z najkresťanskejších kresťanov v tejto krajine, to Milan by Krajniak, ktorý je ministrom sociálnych vecí, zrušil aktivačný príspevok to je príspevok pre tých ľudí, ktorí sú ochotní robiť nejaké verejnoprospešné v práce, v Ale sú ubieme, inak sú nezamestnaní, lebo sú väčšinou nezamestnateľné. Povedzme si úplne, že toto je aktivačné práce väčšinou robia e, Rómovia v takých tých segregovaných osadách, ktorí fakt nemajú šancu sa niekde reálne zamestnať. A oni teda naozaj pracujú, robia niečo užitočné, dostajú o niečo viac peniazy, ako je bežná sociálna dávka. A toto, že im teda škrtli, a Jasove je veľká takáto segregovaná osada a že teda on sa obáva že to bude generovať problémy je taká tá praktická stránka veci druhá teda že jemu ako kresťanovi je naozaj že z duše odporné, že niekto sa tu snaží ušetriť doslova to sú pár drobných z pohľadu sociálneho systému na najchudobnejších, najslabších ktorí sa navyše snažia niečo robiť že mu to príde aj morálne úplne ne, neúplne priateľné a šťastné. A ja mu teda s veľkou radosťou pomôžem aspoň v tom, že tu môžeme na tento problém upozorniť a ukázať ho, že teda... A ja si aspoň prihrajem svoju polievočku, že nie, ja naozaj nemám problém ani s kresťanmi, ani s katolíkmi, ani s duchovenstvom. To ťa prečovi, ja, necov... ja, ja mám problém e, s bigotnými... E, kresťanistami, ktorí sa snažia svoje blúdy silou zákona nanútiť úplne každému a to s kresťanstvom nejako nesú. Oni majú vlastne, ľudia ako Milan Krajniak majú identický spôsob myslenia a v zásade aj ciele a metódy presne ako Taliban, ako islamský štát. Dobre, že nemajú prostriedky na to, aby ich realizovali, ale si predstav Milana Krajniaka, ktorý by tu mohol zriadiť nejaký katolícky ekvivalent e, kalifátu. Že ako by to tu asi vyzeralo spolu s poslancom Čepčekom a, a s kúfovcami a podobnými ľuďmi. No to si mi doprial naozaj optimizmu. Len ti chcem povedať, že tvoj disclaimer, že, že nemáš problém s tým, čo si uviedol, toto ťa pred šibenicou aj tak neuchráni, e, to toto s... si robíš planená dieť. Aká šibenica? To šibenica e, je celkom dobrá smrť, sú tu oveľa lepšie možnosti. E, ako... Prepač, tak pred hranicou upaľovanie, kameňovanie, ukrižovanie, neviem, či nie je vyhradené len pre... Nie som si istý. Len pre bohov. Chcel som, ja som, keď si upozorňoval na, na, tú vec s aktivačnými dávkami, ja som si to len v stručnosti prečítal, naozaj nič som o tom nevedel. Ak som dobre pochopil, tak ministerstvo práce aj pripravuje, alebo chce mať nejaké alternatívne riešenia k tomu, aby tí ľudia, ktorí, ako ty vravíš, sa snažia aby ich to nepoškodilo. Možno je to tak, že najprv zrušili, čo existuje a, a potom a hľadajú čím to náhradiť. Takú koncesionárske poplatky, vieš. Ja, si mi to <laughs> zobral z úst. Ale toto už je asi koncovka. Teraz mi napadlo, o čom sme sa mohli rozprávať a nerozprávali, lebo to je vďačná téma, že, že SNS oznámilo spojenie s Tarabom, ale môžeme to na budúci týždeň, lebo to je pomerne zaujímavé. Kto vie, prečo mi to napadlo vtedy, keď si spomínal o fundamentalistov a podobne. Dobrú správu sme sa snažili nájsť pred nahrávaním a zdá sa mi, že sme príliš nenašli. E, pozri, vraťme sa k starej dobrej novinárskej poučke. Dobrá správa nie je správa. správa. Čiže prajeme vám dobrý víkend a keď vy prežijete v slovenských podmienkach ďalší pracovný týždeň, tak ďalší piatok budeme opäť miešať naše typické, tradičné piatkové depreso. A k toho vie, možno sa aj urodí taká správa, ktorá vlastne vôbec nie je správa. Takže dovidenia a do počutia o týždeň. Ja budem dovtedy ako najhlach.